Zdravím. Ideme zhodiť zadné koleso na Honde PCX, nakoľko zadná guma je už skoro slick. Tak sme kúpili Pirelli Diablo Scooter. Ideme nahodiť, uvidíme čo to bude, ale ja si myslím, že oproti tomu čo tam je teraz je to 101. Vzorík je pekný, takže ideme na to. Takže v prvom rade povolíme kryt výfuku. Dobre, tohle kryt. Teraz by sme si mali povoliť povolíme si výfuk spodu. Škrutný. Takže povolíme spodné šroby. Tu držia výfuk. Dobre, takže matičky sú povolené. Takže teraz by sme mali, ktorá to je? 14. Teraz si povolíme samotný výfuk. Tri šroby. Ťažko vidno, že to ešte nebolo zavolané. Tretí. Jo. Takže výfuk je dole. Teraz by sme si mali asi povoliť prvom rade koleso. Takže 24 kľúč. Vidíš sa tak zase do spodu? Spodu ho zatlačím. Tak. Dobre. Trošku ťažšie. Dobre, to nepoľujú celé. Dobre. Toto. To je rameno. 12, čiže 14.
Takže rozmiestím toto. Opačne si dal. Hej. Gól opačne. Takže poďme rameno. To sa dáš robí. Aj toto. Aj to. Dobre, trošku. 10. Toto. Teraz ešte povolíme pružinu. Väčší. No, ops. Ten. 12. Šťavničko. Trošku z pružiny. Čo mám? 14. Rameno. Takže matice z kolesa. Tak. Ukáž to? Takže rameno sme povolili. Daj teraz asi ono. Hore. Asi budeme si asi povoliť blatník, lebo sa nedostaneme von s kolesom. To sa nedostaneme. Máme. Blatník, neviem, či ešte drží na niekde, čo na týchto dvoch. Asi tam iba. Môžeme si celý spojiť, takže nič nenadýneme. Takže to. Koleso je von. Celkom čisté. Ukáž slík. No, takže takto vyzerajú gumy IRC pôvodné, už skoro slick, to už proste, už je to za drážkou. No, a keď to porovnám s tým, čo tam pôjde, tak akože nie je čo riešiť. Táto guma, originálna IRC nabehala 9400 km, no a už proste vyzerá takto. Je to hrozne hrubá, tvrdá guma a nesedí dobre na ceste, takže Pirelli bude určite dobrá voľba. Dobre, takže zadné koleso sme už zhodili, je to chvíľka, nič zložité. Teraz sa pustíme do predného, to bude malina. Takže zoberiem si 19 kľúčik. Volíme trošku. Tuho, vidno, že ešte nebolo dole. Otvor si 19 chvíľku.
Či sa na to? Tam si raz zobrať z tej druhej goly. Dobre, to umieha, takže... Môžem strúfiť. Dobre, ide. Takže... Jednoduché. Matička. Takže teraz zobrať si kladivo. No a skúsime to vybiť. No, ani netreba, to ide ľahko. Je to ľahúčko, takže... Podložky. Takže pravá podložka. Vieme, dvojce mali byť rovnaké, ale dám ich radšej tak ako boli. Ľavá. Takto. Tak, nastaviť som vedieť, čo bolo. Tak, takže stredná válska. No. Takže. Akože predná guma je ešte celkom dobrá, len keď mením zadnú, dám aj prednú samozrejme. Takže, ale je to zase o niečom inom ten vzorek, takže je to určite krajšie. Bude aj lepšie držať, lebo tá tvrdosť gumy je úplne iná, o niečom inom ako tá pôvodná JRC, takže rýchlovka, to bola minútovka. Dobre, potom keď prezujem, tak tam dám video, keď sa to proste nahodia Pirelli. Dobre, tak sa majte zatiaľ, dovi.